Koncom októbra sa v Madride uskutoční prestížna súťaž Arnold Classic Europe Amateur a jednou z účastníčok bude aj Adela Ondrejovičová. Ja iba pripomeniem, Adela v minulom roku získala titul najúspešnejšej súťažiacej v federácii SAKFST. Vďaka tomu, že kde nastúpila, tam zvíťazila. Myslím si, že jedinú prehru, ktorú utrpela v minulom roku, bola mimoriadne silná prestížna súťaž v Rusku v Tiumeni. Aktuálne mám Adelu na telefóne, takže Adela, ahoj. Dobrý deň. Úprimne, teším sa, že vlastne v SAK ste dali možnosť aj body fitnesske postaviť sa na ten pomyslený stupienok absolútnej víťazky. Poďme však rozprávať skôr, ako budeme sa baviť o príprave na Arnold Classic. Poďme sa rozprávať o tom, ako si sa ty dostala k body fitness. Ja ťa registrujem na súťažnej scéne od roku 2008. A ak si dobre pamätám, ty si nebola žiaden veľký talent, tak? Tak. Začala som vlastne s atletikou v 5. triede na základnej škole. No a potom neskôr už mi to moc nešlo. Mala som nejaké zranenia. A Táňa Piačková, tiež body fitnesska, sa začala venovať body fitness, tak ma to zaujalo. Tak som si povedal, že to vyskúšam ja. Ja si pamätám, že prvé 2 roky sa ti vôbec súťažne nedarilo. Ty si končila na nejakom 6., 4., 5. mieste. A Táňa bola vtedy hviezda. Tak, nejak. Potom som sa to snažila napraviť, lebo tá posledná súťaž som sa rozhodovala, či vlastne s tým skončím alebo pôjdem ďalej. Tak som sa rozhodla ďalej bojovať a potom to už konečne vyšlo. Dala som si pauzu, jednu súťažnú sezónu a potom už som to nejako vládla. Ja si pamätám na súťaž, bola to nominačná súťaž, myslím, že na majstrovstvá Európy juniorie, kde si skončila na 2. mieste a vďaka tomuto miestu sa kvalifikovala na majstrovstvá Európy. A Európu si nielenže vyhrala, ale získala si aj titul absolútnej víťazky. To bolo prekvapenie, že? No to bolo dosť veľké prekvapenie aj pre mňa. No a odtedy vlastne sa mi celkom začalo dariť. Takže to bol taký štart. My sme boli stále k tebe veľmi kritickí. No ale ja si myslím, že ty si to znašala veľmi dobre. Tak snažím sa stále s tými nohami ešte pracovať. Zmenila som vlastne tréning od toho roku 2011. Úplne od základu, čo sa týka nôh. Takže myslím si, že som prišla na to, čo na mňa zabera, čo na mňa funguje a dúfam, že sa to bude ešte zlepšovať. A vieš čo, veľa dievčat, nielen body fitnessky, ale aj bikini fitnessky majú problém so stehnami a so zadkom. Čo zabera na teba prezrať? Tak na môj zadok momentálne skúšam tréning nôh 2-krát do týždňa a snažím sa dávať ťažšie váhy. Plus teda kardio každý deň hodinu dokopy sa snažím robiť, čo asi mne tak najviac vyhovuje zatiaľ momentálne. Dúfam, že sa to ukáže aj na súťaži. Bolo by dobre povedať, čo sú to ťažké váhy v tvojom prípade, z toho dôvodu, že pre mnohé dievčatá ťažká váha je aj 50 kg. Tak momentálne drepujem asi so 100 kg. Keď som mimo súťažnej prípravy, tak je to asi okolo 120. Nejdem až úplne hlboký drep, ale taký asi do 90 stupňov. Skvelé. Bolo by dobre ešte povedať, ako máš hmotnosť, kvôli tomu, že 100 kg na drepy to je vysoká váha. Máš koľko? 80 kg? 70? Tak momentálne mám 60 a mimo súťažnej príprave mám tak 64. Uh-huh. A čo sa týka súťažnej, tá bude určite pod 60? No to by som chcela, aby zostala na 59, keďže som mala súťažnú vždy 58, tak aspoň aby tam nejaké tie svaly navyše zostali, ale tak zostanú. Ak to pôjde trochu nižšie, tak sa nebudem hnievať. A ja som povedal na začiatku, že ty si v minulom roku vyhrala, čo sa vlastne vyhrať dalo. Majsterka Európy, majsterka sveta. Vyhrala si Arnold Classic a opäť ideš na Arnold Classic obhajovať titul v ženskej kategórii. Kvôli čomu, prečo prezrať? Tak keďže som nezískala titul absolútnej víťazky, ešte by som sa chcela o to pokúsiť. A chcela možno, že by som chcela získať pro kartu. Ktorú získa absolútna víťazka, tak uvidíme, ako to vyjde. Adela, koľko ty máš rokov? Mám 23, tento rok budem mať 24. 23, 24, to znamená 6 rokov na súťažnej scéne. Ako máš výšku? 165,5 cm asi tak ma odmerali vždy. Tak to je taká optimálna výška a optimálna hmotnosť na body fitnessku. Ty si aký typ? Ty si taký svalov disponovaný typ, to znamená, že nemáš problém nabudovať tú svalovú hmotu, alebo to, čo si vlastne získala, to je získavané len tvrdou diétou a povedzme tým ťažkým tréningom, ktorý si spomínala.
Tak myslím si, že svaly sa mi naberajú celkom dobre. Aj sa mi celkom dobre zhadzuje, s tým moh to ide horšie, preto musím pridať viac kardia vždy ku koncu diety, no a znížiť sacharidy až skoro na minimum. Myslím si, že nemám sa na čo sťažovať. Koľko týždňov ty sa už pripravuješ na Arnold Classic? Myslím, že to bude teraz okolo 12 týždňov. Uh-huh. Začala som tak pozvolna, radšej skôr, aby som to nemusela na konci naháňať, lebo to už sa mi tiež stalo a nebolo to moc príjemné. Veľmi rozumné. Takže preto som radšej začal skôr. Veľmi rozumné. Ja som videl fotografie na Facebooku. Počúvaj, to čo ty máš s tým bruchom? To brucho už vyzerá pomaly, ako keby si chcela súťažiť vo fyzik. No ja mám brucho vždy vyrysované hneď prvé. Mm-hmm. Ale keďže mám tie nohy také zaliaté, tak musím trošku dlhšie podržať tú dietu. Takže brucho mám hneď prvé a tie nohy zídu až ku koncu. Videl som aj výrazné zmeny vo vizáži. Či to bol nápad? Tak to bol nápad môjho priateľa. Už dlhšie ma presvedčal, aby som si dala hnedé vlasy, tak som mu to splnila jeho prianie a myslím si, že to celkom dobre vyšlo. Veľmi dobré rozhodnutie. Ja som registroval, myslím, že už minulý rok, že bola si aj na plastike prs. Asi som to ešte nepotrebovala, ale chcela som to. Ako si znašala to obdobie po operácii? Bolo to veľmi, veľmi veľké trápenie pre teba, alebo zvládla si to v podstate bez problémov? Tak ja som to znašala dosť zle, keďže jeden deň som cvičala v posilovni, som prišla z poslednej súťaže z Ruska, no a vlastne asi za dva dní som hneď išla na operáciu. Takže dosť zle som to znášala, keďže jeden deň som zdvíhala činky a druhý deň som ležela bezmocne v posteli. Tak som nadávala aj sa na sebe zo začiatku, že či mi to bolo treba. Bola to strašná bolesť, ale potom za týždeň už to prešlo a myslím si, že to celkom dobre dopadlo. Súhlasím. A určite to neľutujem. Ako dlho si netrénovala? No tak ja som začala veľmi skoro, aj keď by som nemala. Začala som cvičiť už možno 2-3 týždne po operácii. A to takým štýlom, že som si zobrala aspoň polkilové a kilové činky a som sa len naťahovala, rozcvičovala, aby tie svaly nezostali také stuhnuté. Uh-huh. A postupne som pridávala záťaž.